Interreg vo svojej podstate, už ak ten názov napovedá, je to vlastne skrátka interregionálnych programov. Kompa v Radvani nad Dunajom, tá napríklad skrátila cestu autom z vyše hodiny na približne 15 minút. Čiže pekným príkladom sú dva cyklomosty, ktoré boli stavané cez rieku Moravu, ktoré spájajú vlastne Archeopark Mikulčice na českej strane a Kopčany pri Skalici na slovenskej strane. A tak v prípade, ak bol potrebný rýchly transport, tak pacientov museli prekladať na hranici zo sanitky do sanitky, takto už tie sanitky môžu prechádzať. Keď sa povie spolupráca so susednými krajinami, môže to znieť trošku abstraktne. V skutočnosti však môže znamenať novú cestu alebo cyklotrasu, lepšie spojenie medzi regiónmi, spoločnú ochranu prírody, rozvoj cestovného ruchu, ale aj spoluprácu nemocníc, škôl či záchranných zložiek. Slovensko má 5 susedov a množstvo výziev a príležitostí sa jednoducho nekončí na štátnej hranici. O tom, čo nám cezhraničná spolupráca reálne prináša a akú úlohu v nej zohrávajú programy Interreg, sa dnes budem rozprávať s generálnym riaditeľom sekcie Európskej územnej spolupráce Martinom Hudzíkom z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Martin, som rád, že ste prišiel. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň. Začneme úplne jednoducho. Prečo je pre Slovensko dôležitá spolupráca so susednými krajinami a čo dokážeme urobiť spoločne lepšie, ako keby každý štát riešil svoje problémy sám? Slovensko má veľmi špecifické postavenia, teda hlavne územné. Nielen, že sme teda v srdci Európy, ale špecifikum Slovenska je to, že vlastne každý jeden kraj je príhraničný. Máme 8 krajov, každý jeden susedí s susednou nejakou krajinou, dokonca z 8 krajov máme 5 krajov, ktoré majú 2 susedné krajiny, čo je ešte väčšia anomália. A zo 79 okresov je 36 okresov príhraničných, kde žije viac ako 2,2 milióny obyvateľov, takže môžeme povedať, že prakticky polka Slovenska žije v príhraničných okresoch, respektíve v príhraničných regiónoch. A spolupráca s našimi susedmi je vec, ktorá nám pomáha nielen zlepšovať teda život v príhraničí, ale zlepšovať život celkovo na Slovensku, teda aspoň z nášho pohľadu. Keď sa pohybujem po Slovensku, tak v podstate tiež som si všimol veľmi veľa tabúl, označení a bol tam taký nápis, že Interreg a nejak takou svojou investigatívou som zistil, že to v podstate patrí naozaj podmíry, takže v zásade moja ďalšia otázka asi smeruje na to, čo ten Interreg je. Interreg vo svojej podstate, už ak ten názov napovedá, je to vlastne skrátka interregionálnych programov. Interregi sú programy, vlastne, ktoré spadajú pod európsky cieľ Európskej územnej spolupráce. Začalo sa o tom rozprávať niekedy v roku 1986, úplne prvé programové obdobie začalo v roku 1989. A my už vlastne teraz implementujeme 6. programové obdobie a pričlenili sme sa vlastne v 3. programovom období, čiže keď sme vstúpili do Európskej únie, to bolo také skrátené 2004-2006 a už vlastne od roku 2007 až do roku 2013 to bolo už 4. programové obdobie programov Interreg a to už bolo pre nás také, by som povedal, že prvé naozaj ostré v tom plnom štandarde, ako je. A teda už máme 6. už sa pomaly začína pripravovať 7. No a ešte by som povedal, že vlastne Interregi ako také sa delia na 4 skupiny. V skrátke sú to Interregi A, B, C, D. Poviem v krátkosti niečo teda o nich. Začnem tým Dčkom, lebo to je jediné, ktoré sa nás netýka. Musím teda povedať, že bohužiaľ, lebo to sú Interregi, ktoré sa zaoberajú vzdialenejšími regiónmi, a keďže my sme neboli nejaká koloniálna veľmoc, tak my tam teda územia nemáme, ale sú tam teda územia napríklad Reunion, francúzska Guinea, Indický oceán, to je spolupráca od Austrálie po Indiu a pobrežie Strednej Afriky, čiže napríklad Tanzania alebo Kenia. Patria tam Azory,
Azory, Madeira, Kanárske ostrovy, ale takisto aj ostrovy v Karibike. Čiže to je to Dčko, to je to, čo sa nás netýka. Nás ako Slovenska sa týkajú vlastne tie 3 skupiny Interregov. Tie prvé a najväčšie, to sú tie Interregy A, to je program cezhraničnej spolupráce, u nás konkrétne teda 5 s našimi 5 susedmi, Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko a program Next, kde spolupracujeme s Ukrajinou, keďže nie je členskou krajinou Európskej únie. Potom sú to Bčkové Interregy, to sú také, že nadnárodné, to je spoločenstvo viacerých krajín. Nás sa týka teda Interreg Central Europe a Danube Region, teda Dunajský región. To sú všetky krajiny, teda, cez ktoré preteká rieka Dunaj. A potom sú to tie C-čkové, to sú nadnárodné, teda nadregionálne programy a to sú vlastne programy, kde sa zúčastňujú všetky krajiny Európskej únie. A tie sú iba 4. U nás teda sa implementujú tiež všetky. Zaujíma ma ešte, že čo musí taký projekt spĺňať, aby išlo skutočne nejakú takúto cezhraničnú spoluprácu a nie iba o nejaké 2 samostatné projekty na opačných stranách hranice. Závisí od toho, že ktorom Interregu alebo tej skupine sa budeme rozprávať. Predpokladám, že asi väčšinu sa budeme rozprávať o tých Ačkových Interregoch, čiže programoch cezhraničnej spolupráce. Tým, že je to kvázi bilaterálny program, čiže zúčastňujú sa nám 2 krajiny, tak tá základná podmienka je samozrejme, že musí byť v každom projekte účastník aspoň jeden z každej krajiny, čiže máme minimálne 2 partnerov, ale máme aj teda projekty, kde je 7 a viacej projektových partnerov z oboch krajín. Čiže to je tá základná vec, že musí byť teda partnerstvo medzi 2 právnickými osobami na každej strane hranice a mali by spoločnými aktivitami alebo každý svojou aktivitou sa snažiť splniť spoločný cieľ. Skúsme prejsť možno k takým, že konkrétnejším výsledkom. Tie sú možno asi najviditeľnejšie v infraštruktúre. Čo všetko môže cezhraničná spolupráca priniesť v oblasti dopravy a infraštruktúry? Tak čo sa týka infraštruktúry, tých príkladov je samozrejme viac, ale asi tie najhmatateľnejšie a najviac viditeľné, tie, ktoré môžu naozaj ľudia vidieť, alebo respektíve tie výsledky tej práce pocítiť každý deň, sú určite cezhraničné prepojenia. Môžem napríklad uviesť zo slovensko-maďarského programu napríklad Kompa v Radvaní nad Dunajom. Tá napríklad skrátila cestu autom z vyše hodiny na približne 15 minút. A určite hmatateľnejšie sú napríklad mosty, ktoré sa stavajú konkrétne cez rieku Ipel. To sú napríklad Chlaba, Vrbovka alebo Ipelské predmostie. Čo sa týka Slovensko-Rakúska, tak tam sme stavali cyklomosty, konkrétne 2. Jeden je ten známy, jak ja hovorím ešte, most Čaka Norisa, respektíve cyklomost Slobody. A teraz ten novší, vlastne Vysomarch, čo je spojenie obcí Vysoká a Marchek. A na Poľsku sú to tiež, aj keď nie teda priamo prechody, ale rekonštrukcie ciest, ktoré vedú k hraničným prechodom, alebo je to ten pieninský turistický chodník, ktorý vlastne spája slovenskú a poľskú časť cez rieku Dunajec. A takto nepriamo sme sa vlastne dostali k tiež jednej veľkej téme, a to je cestovný ruch. Ako dokáže spolupráca so susedmi zatraktívniť Slovensko a naše regióny pre turistov, dajme tomu? Tak hlavne o tom, že keď ste turista, cyklista, športovec alebo niečo a chcete si užiť napríklad krásu našej prírody, tak ono vás to niekedy tak láka nezastaviť sa na hranici. A tým, že teda sme súčasťou Európskej únie a samozrejme šengenského priestoru, tak tie hranice už pre nás nie sú nejakou bariérou. A teda nedáva to veľký zmysel, aby ste sa naozaj na tej hranici zastavili, či už tá hranica je iba nejaká pomyselná, ako geografické označenie, alebo nejaká prírodná, napríklad spomínané rieky. Takže budujú sa napríklad cyklotrasy alebo cyklomosty, ale takisto tam samozrejme aj lávky pre peších. A to, čo vám to dá v tom prostredí cestovného ruchu, je to, že z daného územia tvoríte nejaký, nazvime to, funkčný celok. Čiže pekným príkladom sú 2 cyklomosty, ktoré boli stavané cez rieku Moravu, ktoré spájajú vlastne Archeopark Mikulčice na českej strane a Kopčany pri Skalici na slovenskej strane. Máte tam archeoskanzem s históriou slovenskou, teda uhorsko-českou.
A veľa teda príkladov, čo sa týka nielen turistických ciest, ale aj cyklochodníkov až vlastne na prepojenie po Baťov kanál. Čiže máte to naozaj ako veľmi pekne, nazvime to komplexné riešenie nejakého územia. Zaujímavé. A kladiem si aj otázku, že teda, ak by sa nás divák možno teraz spýtal, hej, že dobre, ale čo ja mám z programu Interreg a cezhraničnej spolupráce, čo by ste mu odpovedal? Tak teraz sme sa bavili konkrétne o turistickom ruchu, ale tých vecí, ktoré sú v rámci programov Interreg podporované, a to nielen čo sa týka Ačkovej skupiny, ale teda aj tých nadnárodných, sú samozrejme vzdelávania, čiže to, že naše vysoké školy vedia spolupracovať s zahraničnými vysokými školami, čo samozrejme nejakým spôsobom aj zvyšuje kvalitu nielen tej vysokej školy, ale aj samotného toho obsahu a vedomostí, ktoré študenti môžu získať. Sú to rôzne samozrejme stáže, výmenné pobyty, nielen teda študentov, ale aj učiteľov alebo profesorov a spoločný výskum, čiže aj tí naši študenti, ktorí, nazvime to, nemajú prístup úplne k tej najväčšej, najkvalitnejšej infraštruktúre, čo sa týka toho vedeckého zázemia, tak sa môžu dostať naozaj na špičkové vysoké školy v Európe, a teda v susedných krajinách. Takisto je to zdravotná starostlivosť. Príklad napríklad na Slovensko-Rakúsku sme pred asi 6 rokmi začali pilotne jeden projekt v spolupráci s ministerstvom zdravotníctva, s obcom Heimburg, aj hlavne kvôli tomu, že tam býva veľa Slovákov, tak Slovenky rodili v hamburskej nemocnici, ale Heimburská nemocnica nie je tá, nazvime to koncová, kde je poskytovaná kompletná zdravotná starostlivosť a ak nastal náhodou nejaký problém pri pôrode, tak rodičku museli naložiť do sanitky a museli viesť do Eisenstadtu, čo je 80 km, kdežto Kramáre, tu v Bratislave sú vzdialené asi 17 km. Takže spustil sa pilotný projekt, aby rodičky mohli byť teda s novorodencami dovezení na Kramare, čo samozrejme spôsobovalo, alebo vznikali rôzne komplikácie, ako je napríklad právo prechodu sanitiek cez hranice. Čiže sanitka napríklad môže samozrejme prejsť, ale nemohla ísť, nazvime to, že na majákoch, na zvukovo-výstražných znameniach. Takže tak, čiže projekt trval 4 roky a vlastne výsledok toho projektu je aj to, že následne bol do legislatívneho procesu daná zmluva medzinárodná. Nakoniec bola aj ratifikovaná parlamentom, bola prijatá na úrovni teda Slovenska a Rakúska, a teda naše sanitky môžu normálne aj s právom prednostnej jazdy prechádzať cez hranice. A teraz toto leto to bolo vlastne zduplikované aj na Česku, čo je teda zvláštne, že napriek tomu, že sme boli spoločná krajina, tak v prípade, ak bol potrebný rýchly transport, tak pacientov museli prekladať na hranici zo sanitky do sanitky, takto už tie sanitky môžu prechádzať. Takže sa nezdržujú tým pádom. Martin, kde vidíte možno ešte najväčší priestor na ďalšiu cezhraničnú spoluprácu Slovenska so susedmi? Tá spolupráca je naozaj široko spektrálna, lebo my nemáme nejakým spôsobom úzko špecifikované výzvy, ale naozaj v rámci teda našich oblastí, teda je to od samotnej tej infraštruktúry, a to je od stavby mostov, možné podať projekty až po spoluprácu detských folklórnych súborov, čiže naozaj tá škála je rôznorodá, ale tie klasické alebo štandardné veci, na ktoré sa samozrejme Interreg ako také sústreďujú pri tých cezhraničných, je to naozaj podpora toho kultúrneho a prírodného dedičstva, cestovného ruchu, vzdelávania a životného prostredia. Pri tých nadnárodných a medziregionálnych programoch je to hlavne o tom vzdelávaní, transfer know-how, veda, výskum, podpora univerzít a rozvoj alebo príprava na trh práce. No zaujímavé, mám teraz pre vás takú malú hru na záver, doplniť vetu. Dobre, trúfate si. Spolupráca so susedmi má pre Slovensko zmysel, pretože? Pretože spoločne môžeme mať lepšie riešenie pre región a dosiahneme spoločne toho viacej, ako keby sme jednotlivé problémy riešili iba sami. Super.
Práve sme sa dozvedeli, že na hranici sa teda Slovensko nekončí. Práve naopak, môže tam začínať množstvo príležitostí od lepšej dopravy cez cestovný ruch až po spoločnú ochranu prírody či kvalitnejšie služby pre ľudí. Aj na to slúžia programy Interreg a cezhraničná spolupráca, ktorú podporuje Ministerstvo investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Mojím dnešným hosťom bol Martin Húzik z Ministerstva investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie Slovenskej republiky. Martin, veľmi pekne ďakujem za rozhovor a verím, že sa vidíme na budúce pri opäť nejakej zaujímavej téme. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie ešte raz.